Ahoj můj kanále a ahoj moja jedna odberateľka, serus Katarínka. Tak ja neviem, ako to bude s mojím kanálom. Vlastne sa mi nechce vôbec nič iniciovať, ale zasa sa na to nikto nebude pozerať, že? Keď to nikomu nedám vedieť. No, a ešte mám také v sebe, že na tých YouTubeových kanáloch vždy, možno nemyslím to zlé, že nie sú vždy návody, ale sú to často aj inšpirácie a ja sama sa inšpirujem. Ale predsa len je to o tom, že sa to týka niečoho, čo by sme chceli ináč. A moja skúsenosť je, že to nejde. Že si vlastne musíme počkať, až sami k tomu dojdeme, aj trebárs voľakým zážitkom, voľakým uvedomením a potom sa to vlastne samo môže pre nás poskladať tak, že sa možno posunieme, ale ten posun je vždy iba smerom k sebe, k tej našej podstate, to znamená k tomu, čo je, k tomu, čo je slovy neopísateľné a myslou neuchopiteľné. A ja sama vidím, že aj toto sa deje samé a že keď ja do toho vrtam alebo chcem niečo, tak to je zasa z takej oblasti, že chcem sa niekomu priblížiť, že sa s niekým porovnávam, že si myslím, že není dobré, ale to nie je cesta. Cesta je aspoň teraz, keby som to mala do tej praxe, do toho praktického života zhrnúť, tak je čo najčastejšie si uvedomovať to, čo naozaj je, aj zmyslami uchopiteľné, alebo si aj uvedomiť, kde sa túlajú moje myšlienky, ale hlavne, ako sa cítim. Či môžem povedať, že je mi dobre. A keď mi není dobre, tak potom je to taký signál pozrieť sa, kde som. Či sa túlam niekde v minulosti, alebo sa bojím budúcnosti, alebo si predstavujem budúcnosť, alebo chcem niečo ináč, než ako teraz je. A jediné, čo môžem urobiť, tak je počkať a po tomto uvedomení počkať, kým sa kalná voda usadí zasa do toho pekného, príjemného, kde nič nechýba, kde ani není treba hovoriť, že niečo nechýba, pretože proste to je tak, ako to je a je to fajn. No a je treba niekoho inšpirovať, je treba niekoho ťahať. Neviem, či to s takýmto kanálkom môže fungovať, že možno by som videla inšpirovať, čo by som mohla. Vidím tam také aspekty, že nikdy není pozdě si plniť svoje sny a že človek môže fakt mať všetko, čo si praje, ale to pranie nie je zo súdka v tom fyzickom svete, čo by som si chcela pridať do toho z fyzického sveta, ale je to skôr také zladenie sa s tým, prečo som sem prišla, prečo som tu, zladenie sa so životom
a potom fakt lusknutím prsta se všetko plní, ale je to z toho města, kde vlastně člověk ani nevymýšľa, ale naraz mu niečo príde a praje si, a právě jsem si aj uvědomila, a to jsem už rozprávala v jednom videjčku tu, že ten život, to bytie, to veľké s veľkým T a s veľkým O, je zároveň veľmi také nekompromisné, pretože keď tam zasuniem do toho želania voláku takú emóciu, ktorá pramení, že treba súťažím, alebo že chcem niečo sebe alebo druhým dokazovať, tak vtedy to nefunguje. A aj keď to môže vyzerať, že je to také isté, ako keď si niečo želám a ono sa mi to ako zázrakom okamžite plní, tak není to také isté, není to také čisté a není to také nezávislé v tom, že prajem si pustím, ani nie pustím, prajem si a už je to preč a ono sa to splní, ale nejako to neovlivní moje fajn. A právě proto sa to asi plní a je to fakt úplně neuveriteľné. A pak sú práve oblasti, čo som práve nedávno zaznamenala u svojej drahej dcerky, že tam sa mi to nedieje, neplní. No a ja som našla. Prečo? Pretože tam tá myseľ spoločne s emóciou ešte tak ako postrčí, ako taký malý čertík postrčí ešte taký ten pocit. Ale však ono to stejne nevíde. Ona stejne nebude mať čas sa so mnou stretnúť a fakt sa to neplní. No, ja fakt neviem, či toto má zmysel rozprávať, no. Ale tak možno, ako som si povedala na začiatku, možno je to taký môj deník. A ja si zaspomínam, treba za pár mesiacov, ak to nezmažem, alebo za pár rokov, ako to bolo. No a chcela som zdieľať tú krásu, to by som chcela stále, to ma veľmi ťahá, ale tam to asi bude chcieť trošku sa zdokonaliť v tej technike a niečo možno aj prikúpiť, aby to fakt bolo pritažlivé a pekné. No, aj keď je to pekné samo o sebe. No, ale keď je toho toľko na tom YouTube, tak aby... to už je také z hlavy, aby to bylo konkurencieschopné, no. Chcem to? Čo ja viem? Uvidíme. No, ďakujem asi iba sebe za pozornosť. Pa.